Vodiči ma okrádajú, benzín záhadne mizne a počet najazdených kilometrov stále pribúda. Vyberiem si najlacnejšie riešenie na monitorovanie vozidiel a budem spokojný. Rovnako som si vybral aj zubára, murára a elektrikára. Fungovalo to. Na komplikované rozhranie si zvyknem. Občasný výpadok mi vadiť určite nebude. Nemusím mať všetky dôležité údaje naservírované ako na tanieri, ak sa k nim môžem preklikať v tabuľkách. Nie. Naozaj si myslíte, že najlacnejšie je najlepšie? Chceli by ste najlacnejšieho právnika, pestúnku alebo plynára? Stavte na kvalitu. Monitorujte vozidlá so systémom Telemonitor, v ktorom sú všetky potrebné údaje dostupné na jeden klik. Údaje o polohe, rýchlosti a smere pohybu vozidla, meranie spotreby paliva, elektronická kniha jazd, vyhodnotenie efektivity vodičov, zabezpečenie vozidiel, alarmy a upozornenia a prehľadné výkazy pre správu vozového parku. A to všetko s intuitívnym webovým rozhraním, ktoré je rýchle a flexibilné. Systém Telemonitor to je robustné riešenie prístupné kedykoľvek a kdekoľvek na PC alebo v mobile. Vyskúšajte si nové intuitívne web rozhranie systému Telemonitor. Navštívte telemonitor.sk.